Mikroregión Bystrická dolina slávnostne otvoril posledný úsek 20 km dlhej cyklotrasy, ktorá je situovaná po telese bývalej lesnej úvraťovej železničky. Magistrála s prevýšením 341 metrov začína v Krásne nad Kysucou, prechádza obcami Zborov nad Bystricou, Klubina, Stará Bystrica a končí v Novej Bystrici. Cyklomagistrálu si na vlastnej koži vyskúšal so žilinským županom Jurajom Blanárom aj premiér Robert Fico, doprevádzaný početným pelotónom. Je evidentné, že to je v nádhernom prostredí, ktoré sa nedá porovnať s podobnými cyklotrasami niekde pri Bratislave alebo v iných častiach Slovenska. Som veľmi rád, že prišlo aj toľko ľudí si to vyskúšať, ale hlavne je to pre tento región veľmi dôležitý projekt z hľadiska turistického, ekonomického. Takže verím, že aj toto dnešné stretnutie bude impulzom pre ďalších ľudí, či už zo Slovenska alebo z iných krajín, aby sem prišli a si tento nádherný kus prírody užili. Ja len chcem vyjadriť presvedčenie, že toto bude naozaj impuls pre všetkých bicyklu chtivých, korčuľovania chtivých, ale aj tých, ktorí si budú chcieť v zime zabežkovať, pretože táto trasa bude udržiavaná aj pre bežkárov v zime, pokiaľ budú tomu poveternostné podmienky naklonené. V rámci výstavby boli osadené prvky drobnej architektúry, informačné tabule, lavičky, stojany, koše na odpadky a ďalšie. Vybudovaním tohto diela vznikla v Bystrickej doline jedinečná atrakcia pre šport a oddych s obrovským prínosom pre cestovný ruch nielen pre obce, ale aj pre Žilinský kraj. Stráviť tu 2-3 dní a športovať na takejto trase ráno, skoro keď tu nikto nie je, tak to musí byť veľká paráda. Na záver sme prišli aj s takou novinkou tu na tejto trase, ktorú sme nazvali, že to bude cyklotrasa zdravia, kde sa všetci zdravia. A je to aj preto, že to má dvojaký účinok. Jednak sa budú cítiť zdravší, ale aj keď sa pozdraví s niekým, keď idete oproti sebe a pozdravíte sa len tak, nemo sa neobídete, ja si myslím, že to každému aj na duchu pridá. Takže nech žije cyklotrasa zdravia, kde sa všetci zdravia. Ďakujeme. Ďakujem.